Práve odchádzame o 8:30 ráno z hotela Design. Práve sme v garáži. Toto je Peter a to je Martin, ktorým práve kontroluje mapu. Práve ideme zmapovať našu cestu na letisko. Pôjdeme touto všetkou cestou. A ja som Miro Šmajda a zdravím vás pri televíznych obrazovkách alebo pri internetových obrazovkách. Práve sme dorazili na letisko. Martinko chodil s Peťou. Teraz som zavrel auto. Bratislavské letisko. Celkom je tu prázdno. Stáva sa tu štádion. Á, Peťka prišla. Aj Domča je tu. More, serus. Pozrite, aké krásne privítanie nás čakalo po príchode do vstupnej haly letiska. Pozrite, aká tetuška sa nás príjemne usmieva. Dobrý deň. Dobrý. Ako sa máte? Dobre. Kam sa chystáte? Ideme do Teplíc. Fakt? Tam to mám rada. Naozaj? A čo to? Teta, vy máte ale pekné zuby. Tu sú. Také sú pekné, že ich neviem zamerať. Dobrý deň, som Banán a chcel by som vás veľmi pekne privítať na bratislavskom letisku. Toto je čakanie Dominiky Starej a Martina Chodúra. Vážení internetoví priaznivci, títo dvaja sa majú radi a práve si kontrolujú, či majú dobrý lístok. Bez komentáře. Pán Chodúr, prosím vás pekne, povedzte nám vaše názory na svietiace slnko, ktoré vám svieti do očí. Pane Banáne, všechno je relativní a myslím si, že dnešní politická scéna je na tom velice dobře a taky rád mám spoustu věcí. Takže... Jo, a posloucháte třeba politickou muziku? Je to skvělý chalán, ale už jsem ho neviděl. Fakt? A on za to nemůže. Prý, počkejte, já si kousnu. Pokračujeme. Co tady děláte? Nic, to je tak, že se dává. Když mě takhle budete žrát, tak nebudu schopný dokončit rozhovor.